Človek s označením B14026, narodený v roku 1932 v Petržalke ako Juraj First, sa dnes volá Naftali First a som veľmi rád, že je hosťom dnešnej témy dňa. Vítajte, dobrý večer. Dobrý večer. Som veľmi rád, že spolu s vami a spolu so mnou je tu aj pán Martin Volek. Vítajte. Dobrý deň. Dobrý večer. Pán First, ja som spomínal to označenie B14026. Ako ste k nemu prišli? To označenie, to číslo na rukách som dostal v Birkenau, Auschwitz-Birkenau. A to bolo už potom, že sme prišli len 3. novembra do Auschwitzu a som mal to šťastie, že vtedy sa už gázové kamery, gázové nefungovali, tak som ostal na živote. Lebo ja som mal vtedy len 11,5 rokov a sme sa dostali bez selekcie do tábora, dovnútra. A v tábore nám dali tie čísla na ruku a väzňania, čo tam už boli, nám povedali, že to, že ste to dostali to číslo, to znamená, že vás už nezničia, nezavraždia hneď. Teď to je znamenie, že ešte budete ďalej, ostaňte v tábore. Naozaj tá mašinéria, ktorú vybudovali fašisti v Osvienčime a v iných koncentračných táboroch, bola natoľko hrozná, že vlastne hneď z tých vlakových transportov ľudia boli oddelovaní a odchádzali do plynových komôr. Niečo nepredstaviteľné v dnešnej dobe. Tomuto vášmu príchodu do Auschwitzu potom aj nasledovalo, ale aj predchádzala istá dlhšia história. Viem, že ste mali pomerne šťastné detstvo. Dokonca nedaleko, tam, kde aj ja žijem, v Petržalke. Kedy sa to zmenilo, to šťastné detstvo? Ja som sa narodil v Petržalke v roku 1932 v našom vlastnom dome, čo tam stál. A môj brat tiež, mal som brata staršieho a môj otec s bratom mal drevosklad na Drevenej ulici 6 v Petržalke a pomerne sme mali dobrú situáciu aj finančnú a mali sme pekný byt a naše detstvo začalo krásne. Môj otec nás vychovával byť voľný. Tam sme sa hrali na drevosklade, otvorený vzduch, boli tam kone, sme mali psov, záhradku a naraz prišiel rozkaz, že musíme opustiť ten dom. Ako sa pamätám, môj otec bol vtedy vo vojsku mobilizovaný a moja mamička bola s nami doma sama. A sa pamätám, že bola zúfalá, hovorí, jak ja môžem tento dom opustiť, aj ten drevosklad, všetko previesť na druhú stranu Dunaja, do Bratislavy. Koncom sa jej to podarilo. Otec sa vrátil na pár dní z vojska a jeho priatelia mu pomohli previesť tie, čo tam boli, desky a všelijaké veci, do Bratislavy na Krížovú ulicu. To bolo v situácii v októbri 1938, keď sa Rakúsko násilne pripojilo k Nemeckej ríši a súčasťou Nemeckej ríše sa stala práve aj Petržalka. Na to sa veľmi často zabúda, aj keď sa vykladajú naše dejiny. Naozaj tá situácia vtedy bola veľmi zaujímavá z toho hľadiska, že napríklad pred Starým mostom bola závora a už ďalej na jednej strane bol slovenský štát a na druhej strane v podstate Nemecká ríša. No presťahovali ste sa do Bratislavy. Aký bol život už potom v Bratislave, ktorá bola súčasťou a hlavným mestom slovenského štátu? Keď sme sa presťahovali do Bratislavy, to bol koniec môjho normálneho života. Od tej čase, od 38 roku, som mal len problémy a starosti. V
vtedy začínali aj v Bratislave a na Slovensku vychádzať všelijaké rozkazy a proti Židom. A my sme už nemali stály byt a sa pamätám, sme sa presťahovali k môjmu strýkovi, ale to už nebol život. A vždycky prišli nové zákony, čo Židom už obmedzovali. Nesmelo sa v električke, nesmelo sa ísť do kaviárne, sme museli odovzdať ženy tie šatky zrejme a šály, ktoré nosili. Tie šály a tie všelijaké a zlato. A vôbec už to začalo byť veľmi zle a stále horšie. Takže ste opustili Bratislavu a dostali ste sa prostredníctvom rôznych iných miest, kde ste sa teraz zastavili, úrodiny a tak ďalej, až do Serede. To bol tábor, ktorý bol vybudovaný a v tom čase už odchádzali zo Slovenska prvé transporty. Vy ste o tom vedeli, kam tie transporty idú, čo sa s tými ľuďmi deje? My sme sa dostali do Seredy v máju 1942, keď tábor ešte sa začal vyvíjať. A hneď začali aj tie transporty. My sme vedeli, nie my, moji rodičia, bol decko, tak ja som len počúval veci a čo som vedel, to som len z počúvania. Ale tie transporty sme vedeli, že nejdú na dobré miesto, idú na, neviem, ako sa to hovorí slovensky. Sagen Sie auf Deutsch? Auslichtung. V podstate vyhľadenie. Na vyhľadenie a ľudia nechceli ísť a ľudia utekali z tých apelov, čo sa robilo, lebo každýkrát prišli noví Židia do táboru a vždy ich vybrali podľa, ako chceli, na ten transport. A my sme mali šťastie v Seredi jeden čas, že môj otec tam bol ako odborník dreva. A v Seredi bola veľmi veľká stolárska dielňa. A vyrábali tam všelijaké veci. A tak držali môjho otca ešte dosť dlhý čas v Seredi. No vy ste napriek tomu utiekli z toho tábora, potom ste sa tam ale museli vrátiť. Ocitli ste sa späť. Z akého dôvodu? Ja a môj brat sme utiekli z tábora, keď sa už vedelo, že sa voľačo chystá, že to povstanie, slovenské povstanie sa pripravovalo, oni to vedeli. A môj otec nám povedal, že preskočte plot a choďte do Seredy, do mesta. On tam mal jedného známeho drevára a sme išli, sa pamätám, s mojim bratom, ale jeden za druhým, aby nás nespoznali, že voľakam ideme dvaja, tak jeden za druhým išiel a sme sa dostali k tomu drevárovi v Seredi a boli sme tam 2 dní a potom vypuklo to povstanie slovenské a aj rodičia k nám prišli. Tam sme boli niekoľko málo dní a vtedy sa aj začalo Slovensko okupovať s nemeckými vojskami. Do toho času tú celú procedúru na vyhnanie Židov zo Slovenska robili Slováci sami. S pomocou gardistami, čo sa k nám chovali. Vedúci koncentračného tábora Sered bol na začiatku Vašina a najprv bol Vozár, sa volal, a potom Vašina. A tam sme tiež mali strašné časy. A keď po povstaní sme vyšli, tak sme sa chceli dostať smerom Piešťan. A sa pamätám, že neboli žiadne možnosti ani vlakom, ani s vozom, ale neviem, ako môj otec našiel veľkého taxikára a on bol ochotný nás zobrať za veľa peňazí zo Seredy, z mesta do Piešťan. A keď sme už boli na ceste do Piešťan, tak tie nemecké konvoji išli naproti nám. A my sme išli smerom Piešťany a oni išli smerom
Sered. A to bol strašný strach, že nás chytia ako... A nakoniec sme sa dostali do Seredy, do Piešťan. No ale tam sa musela vaša rodina rozdeliť. Vy s otcom ste zostali u babky, myslím, a vaša pani mamička sa musela oddeliť. Vy ste zistili, že práve vašu pani matku už chytili a že ju zaistili. No a potom prišli Nemci aj k vašej babičke, takisto už ju viezli preč. Otec ušiel smerom k partizánom. Napokon ste teda znovu skončili v Seredi a tam ste sa stretli celá rodina. No odtiaľ však začala oveľa ťažšia púť. Odtiaľ ste už pokračovali až do Poľska. Áno, ale to nie je tak jednoducho, ako to hovoríte. Kým sme dostali do Seredi a kým sme sa tam držali pár týždňov, aby sme nešli do transportu, a keď mojho otca chytili u partizánov a donesli ho do Seredy, to bola vlastne naša tragédia v druhom Seredi, lebo my sme tam boli, sme sa zachránili, že Alois Brunner nám povedal, že vy ste myšlinge, vy ste zmiešaní nie Židia, nie originálni Židia. A tak nás nechal tam ešte v táboru. Ale keď otec prišiel, tak volák to udal a vtedy sme boli zadení do transportu a celá rodina s ním sme sa dostali do Auschwitz-Birkenau. A tam došlo k tomu označeniu, okrem toho, že vy ste dostali to číslo, ktoré sme už spomínali, číslo pred vami mal váš otec, číslo za vami váš brat. Otec, brat a ja. Napokon, ale opäť došlo k rozdeleniu tej rodiny a vy dvaja s bratom ste skončili v Buchenwalde. To je to známe, čo sa hovorí, to znamená označené číslom 66, ten tábor alebo ten barák, ktorý tam bol a ktorý bol vyhradený pre mládež. Odtiaľ pochádzajú aj známe fotografie, na ktorých ste. My sme sa osvedčili do Nemecka, bol ten pochod smrti, čo sme prežili. A nakoniec sme sa dostali do Buchenwaldu spolu s bratom. A tam sme sa po krátkom čase dostali do toho detského bloku 66. Ten blok mal smysel zachrániť deti. Lebo v Buchenwalde bola veľká podzemná organizácia, tak sa to hovorí, podzemná organizácia. A oni sa rozhodli, že keď už cítili a vedeli, lebo tam mali aj rádio, že vojna ide pomaly nakoniec, že chcú zachrániť tie deti, čo prišli smerom z Poľska do Nemecka. A oni tam spravili vybudovali ten detský blok. Smyslom, že ich zachráňate deti. A fakt bol, že väčšinu tých detí sa zachránilo a ja som bol jeden z tých detí, čo v tom bloku boli. A ten veliteľ bloku, blokeltester, bol jeden český komunista, Antonín Kalina, ktorý nám veľmi pomáhal. Ale nie len on sám, boli tam aj Gustav Schiller a boli tam doktor Flusser, čo s ním spolupracovali. A tam sme mali aj lepšie podmienky. Napríklad ten apel, čo je známy, že ľudia trpeli stáť hodiny a hodiny v tej zime vonku, tam to bolo možné ten apel spraviť vnútri. Tak to bola veľká uľahčenosť pre nás. A tam sa snažili tí väzni aj nás podporiť duševne a nám dávali také rozhovory, že vojna už ide nakoniec, aby sme to ešte vydržali, všetko bude v poriadku. Dostali sme od nich jak sa hovorí slovenský, Hoffnung. Nádej. Nádej, že ozaj to vydržíme a
sa oslobodíme tam. No tak aj bolo. Nakoniec prišlo oslobodenie. Vy ste ešte medzi tým prešli istým zariadením, ktoré sa aj po nemecky, ale aj na Slovensku nazýva jednoducho bordel. Tam pomerne už tie podmienky neboli až také hrozivé, aspoň podľa toho, čo som si prečítal. No ale napokon, ak som si pozorne čítal aj históriu vašej rodiny, podarilo sa vám splniť ten príkaz, ktorý vydal váš otec, že po vojne sa všetci stretneme na Šulekovej 11 v Bratislave a musí prísť každý. Podarilo sa to? Konečne sa to podarilo, lebo s náhodou a šťastím a s veľkou silou sa to podarilo a všetci a štyria, čo nakoniec sme boli, každý bol zvlášť v inom koncentračnom táboru, každý sme sa vrátili do Bratislavy a sme sa stretli na Šulekovej ulici u rodiny Formánek. Bedřich Formánek žije tu v Bratislave a sme sa tam stretli a to bolo také prekvapenie a taká rozčulenie a také, nie rozčulenie, nech to hovorí. Veľmi ste to prežívali a bolo to veľmi citové určite? Také citové, emocionálne, že rodičia našli svoje deti a my sme našli rodičov, lebo ja som prišiel prvý späť na Slovensko a som myslel, že som ostal sám. Tak našťastie sa ma aj oni vrátili a ja myslím, že to, že som ostal pomerne normálny, to je vďaka tomu, že sa moji rodičia vrátili. Lebo keby sa rodičia nevrátili, tak veľa detí sa to bolo veľmi ťažko sa z toho zotaviť. No ale zabudnúť sa určite nedá. Zabudnúť sa to nedá a kto to prežil, podľa mojej mienky, celý život žije v myšlienkách a v očiach to má. A napríklad ja, keď čo sa rozhodnem a na čo myslím, tak vždy s očami a s mojou citlivosťou sa pamätám na to, čo som prežil. Ale sa chovám normálne a môžem povedať, že som optimista, ale na všetky veci, ako napríklad na jedla, na ubytovanie, na peniaze, na slnko, na vtákov, na kvety, ja sa ináč pozerám ako človek, čo tam nebol. Pán Fürst, v takejto krátkej dobe, v takomto krátkom čase sa nedá rozpovedať všetko, to, čo ste prežili. Hlboko sa skláňam pred vašim životným príbehom. Som veľmi rád, že som mal tu možnosť sa s vami porozprávať a ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. Pán Volek, vy pokračujete už po niekoľkýkrát v tom, aby ľudia nezabudli. No ale, ako sme počuli, to nie sú ľahké príbehy a sú veľmi kruté. Prečo by na ne ľudia nemali zabúdať? Ja tvrdím, že história sa často opakuje a z toho dôvodu je dôležité si históriu pripomínať. Mladí ľudia si už nepamätajú, kto bol Milan Kňažko v 89. roku a nie je to, čo sa tu dialo len 70 rokov dozadu a preto si to treba pripomínať a preto sme pozvali naše občianske združenie pána Fürsta, aby mohol viesť dialog, lebo s mladými ľuďmi a preto sme dnes navštívili aj Gymnázium Metodová, kde sme si pozreli dokumentárny film Kinderblok 66 a diskutovali s mladými ľuďmi priamo s preživším a mladí ľudia boli nadšení, že mohli viesť tento dialog. No a aký je zmysel predsa len pripomínať, alebo aký to má vplyv na tých mladých ľudí? Myslíte si, že rozumejú vôbec tomu, čo im pán Fürst rozpráva? Oni predsa vyrastajú v pomerne blahobite, už v súčasnom komforte, v dobe internetu, v dobe mobilných komunikácií. A práve preto to robíme, aby boli konfrontovaní aj s touto témou. Ja si myslím, že je lepšie to zažiť, preto aj my sme podporili a podporujeme výlety na tieto hrozné miesta,
aby videli. Lebo keď ste na mieste a ste v tých barakoch, vidíte tam tie stovky topánok, stovky okuliarov zlomených a proste tú atmosféru, vtedy sa vás to dotkne a ovplyvní vás to na celý život. A to je dôležité, ten pocit, a človek sa stáva ľudskejší a uvedomuje si vtedy tie hodnoty, ako spomínal Naftali. Znamená to, že sa snažíte vytvoriť generáciu možno lepších ľudí, tak aby sa nevrátila tá história? Presne tak, a ja si myslím, že môžeme byť vďační, že žijeme v Európskej únii a že sú tu nejaké slobody, a myslím si, že vzdelávanie je kľúč k nejakému úspechu a k nejakému šťastnejšiemu spolubytiu, a toto je tiež istá forma vzdelávania, kde je priama konfrontácia s človekom, čo to prežil. A taktiež aj ja mám osobnú históriu. V tých koncentračných alebo zajateckých táboroch neskončili len Židia. Samozrejme najviac trpeli a je to veľmi smutné, ale boli tam aj politickí väzni, asociálni väzni, homosexuáli, Rómovia a takisto ako môj starý otec, ktorý bojoval v Slovenskom národnom povstaní. Teraz budeme mať výročie 70 rokov, tak aj tí ľudia, čo bojovali na Slovensku za slobodu, skončili v týchto koncentračných alebo zajateckých táboroch, a aj kvôli tejto osobnej histórii naše občianske združenie podporuje túto formu vzdelávania a návštev týchto hrozných miest. Kam sa môžu prípadne ľudia obrátiť, ktorí by chceli navštíviť tieto miesta vašim prostredníctvom? Tento rok ide 50 detí z gymnáziu Metodova a už len keď minimálne každý rok pošleme jednu školu, a ja chcem každý rok z iného kraja poslať jednu školu alebo podporiť túto školu, tak je to za 10 rokov 500 detí a má to určite zmysel, a informácie si nájdú napríklad na webe, keď si dajú OZ Studium Plus. Pani, veľmi pekne vám ďakujem, pán Fürst, pán Volek. Som veľmi rád, že ste boli našimi hostiami. Budem veľmi rád, ak sa stretneme možno aj pri širšej diskusii o tom, čo tá história pre nás všetkých znamená. Ďakujem veľmi pekne ešte raz. Ďakujem. Ďakujem vám.